Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzame sa na Sri Lanke v mestečku Ela. Nachádzam sa v Beach Clube, v plážovom klube, aj keď tu pláž nie je. Tam možno ste videli, že niekto letel. Tak to je zipline, na ktorú chvíľu budeme, a ktorá bude vlastne headlinom asi tohto vlogu. Krásny výhľad. Musím odtiaľ to rýchlo prejsť, lebo som teraz v nejakej package area, čiže to znamená, že by som si musel objednať treba za 50 eur, alebo ja neviem, koľko je tu minimum. A to som sa dozvedel práve pred malou sekundou. A tu máte takýto bazén s krásnym výhľadom, tak poďme dole. A tam máte obrovskú húpačku, na ktorú tiež asi pôjdeme. Je to tu veľmi pekne zariadené, ja som trošku smutný, že som objavil toto miesto. Som ho pro trochu podcenil. Objavil som ho až posledný deň. Zajtra už odchádzam do inej časti. Musím pochváliť Sri Lančanom, majú veľmi dobrých DJ-ov. Veľmi dobrú hudbu hrajú. Tam je ďalšie priestory, ktoré ešte nemôžeme ísť. Toto je čo? Maple Package Only. Zase Package Only. Čiže by som tu musel prepiť nejaký balík peňazí. A na to ja nemám teraz čas. Tam je aj bar. Čiže bar ide rovno do oného. Do bazéna. A aké sú tu ceny? Tu som zahľadol ceny. Tu sú iba ceny, ale nevidíme, koľko je package. OK. A klub sa volá Ravana Pool Club. Ak by ste nevedeli, v akom mestečku sa nachádzame, volá sa Ela, s dvomilo, I love Ela. A tu sa asi zakupuje, čo sa tu zakupuje, package. Aha, tu sa zakupuje package, ak chcete ísť sem. Možno sa sem večer vrátime a natočíme Patreon vlog, že ak to tu žije, keď bude dostatok energie a času. Tí, ktorí nevideli predchádzajúce vlogy, tak nachádzame sa vo výške nadmorskej, asi tak nejaký 1 km. Páči sa mi, ak je to tu celé ozelenené. Hlavne aké výhľady odtiaľ to budú. Fú, a tá ziplina je strašne rýchla, čo som videl tých ľudí, ak tam leteli. To budú obrovské stresy zase. Nejaké zvieratá tu behajú vedľa mňa, asi veveričky. Taký, taký. Pred malou chvíľou som sa bol aj ostrihať a oholiť, keďže mám pokazený strojček, a stalo ma to 15 eur, čo je celkom dosť. A pozerajte, čo je tu. Predo mňou už je prvá taká atrakcia. Rozmýšľam, či na ňu pôjdem. Mega obrovská húpačka. A tu je náš Beach Club, ktorý vidíme z vonkajšej strany. Aj s bazénom. No tak čo, ideme zistiť, aké sú ceny. Single 3800. To vyzerá na 12 eur. Na nejakých 10-11 eur. Čiže double swing. To keď ste asi vo dvojici. Čiže keď sa chcem pohúpať na tejto mega húpačke, tak ma to bude stáť 10 eur. No, nikdy som na takom nebol. Ideme na to. Fúha. Asi áno. Wow, tak som zistil, že to stojí teda tých 10 eur a 3,5 minúty to bude lietať hore-dole. A ešte som sa nespýtal veľmi dôležitú vec, či môžem mať v ruke kameru, lebo to je fakt dôležité. Že keď mu poviem, že zastav to, že či to zastavia, a povedal, že áno. Takže to je dobre, keď mi bude zle, tak to môžeme zastaviť. Tak, aj kameru môžem mať v ruke, ale skontroloval, či mám šnúrku na ruku. Ja mám, takže ideme kúpiť lístok. Ježišmária, dúfam, že mi zás nebude zle. Posledné roky mi je z týchto vecí nejak zle. Parádny výhľad, no. Tá ziplina bude mať ešte lepší. Tam neviem, ako to robím s tými vecami. Fú, a pozrite na tie ramena tej bungee jumpovej hojdačky. Akurát slečna vybehla z kasy, keď ja som tam nabehol, že si chcem ísť kúpiť lístok. I have so many hundreds, I'm sorry for that. Aha, it's okay. Že 3,5 tisíc, koľko, z aké malička táto? Ne. Rozsrbiegaranebe? Hajaj, hataj, ataj, namiej, daj. Hataj, hataj? Ok. How old are you? 21 years. Oh, 21, ok. Táto by mohla, to je fajn. Ok, ok. So I get ticket? Yeah. Musel som podpísať rôzne papiere, ani som si to nečítal, čo možno chyba, ale bolo to veľmi dlhé. A že zrejme tam bolo, že všetky rizika beriem na seba. Aj keď zomrem a neviem čo. OK. Sympatická 21-ročná, 3,5 tisíc. Aha, tu sa pripravuje nejaká baba, ktorá ide predo mňou. A trošku mám pocit, že je obeznejšia, tak dúfam, že tam nenatrhne nejak tie lana a potom ja to si zlíznem, že budem vysať na jednom lane. Že to nejak aj vystrelí, kámo, mne tam bude asi zle. Ja už som videl aj nehody na týchto šmiklavkách, hojdačkách. Môže aj veľmi zle dopadnúť. Už ho naťahujú. Podľa mňa naťahňujú až tam niekde.
to je asi fotograf. Fúha, takáto naťahovačka. Mohli to aspoň rýchlejšie urobiť. Toto človek do strese, napätia. Kam ju až naťahnu? Kokos, jak sa to naťahuje celé. Tá netuším, dajú takú sukňu. Či? Videl som, že kamoš bol na takom niekde, tuším vo Vietname, a mal tiež takúto červenú sukňu na sebe. No už je nejak zamrzol ten úsmev. A už ide. No, čakal som, že to bude viac. A sukňu má na ksichte, takže nič nevidí. Kam? A teraz je až spadla. Teraz mi niekto, čo hovorí ten Sri Lančan. Okay. Takže už to máte z pohľadu diváka. Teraz si to pôjdeme urobiť z pohľadu účastníka. Dievča sa dohúpalo. Podľa mňa to bolo menej ako 3 minúty, 3,5 minúty. Ja už som v nástroji. Ideme na to. Dávajú dole. Tak, ideme na to. Zaistiame bližšie kameru k ruke. Ešte. OK. Trochu je čudné, že tá riť mi trčí. Že nesedím na tom priamo, ale riť mi trčí. A mám teraz výhľad na bazén poriadny. Povedal mi, že pri prvom swingu mám sa držať. Potom už môžem kamerovať rukou. Takže zatiaľ budeme takto. Nič nebúcha do mikrofónu, lebo potom počujete také ťukavé one. Našťastie som bol na toalete nedávno, takže mal by som byť kľudnejší. Aj tam dole. Musím počkať, kým sa tuto dorobia fotky. Lebo sú v tej pasáži, kde by nemali byť. Takýto je výhľad predo mňa. A takýto za mňa. Vyzerá to tak, že už ideme na to. Len stále tu stojí tá baba. Chceli, aby som sa trochu posunul doľava. Že som nebol v strede. Keby sa jedno lano roztrhlo, je veľmi nízko pravdepodobné, aby sa roztrhli dve. Rozmýšľam, čo by to so mňou urobilo. Nejakým spôsobom, ďaká týmto lanám, by som bol v húpačke. A vysel by som asi na jednom lane. Je dosť možné, že by ma to obuchalo o nejaký stĺp. Ale to už by som nejak urobil. No už ma ťahajú hore. Aha, už viem, prečo som mi tam mala trčatá riť. Lebo teraz sa šmykám dopredu po tej sedačke. A nemôžem hýbať kamerou. Až po prvom swingu. Hovorí mi, že mám ísť dozadu, ale mňa to ťaha dopredu neskutočne. Ty vole, za chvíľu sa zošmyknem z tej húpačky. OK, môže byť. No, a už sa húpeme. Fú, teraz ak som sa pozrel do kamery, mi prišlo blbo. Lebo že sa pozerá do kamery, lebo to mi je hneď zle. To je proste, keď sa pozeráte do kamery, mozog ako keby nevedel spracovať, že jedna časť obrazu, oči, kde sa pozerajú, sa hýbe jedným spôsobom a druhá časť druhým. Fú, ale začína mi byť trochu blbo. Kávo, nie je to zase taká sranda, no. Ale dá sa to, len mi je blbo. To pozeranie do kamery. Máte výhľad na okolie. Teraz vám ukážem tie nohy, ak to on rozbieha. Zerajte. A teraz môžeme video. OK. Last push? Teraz to trochu trhlo. Povedal, že 3,5 minúty, ale tak nevadí. Zážitok máme, vieme, aký je to pocit. Pre tých, ktorým býva zle, tak není to boh vie čo. A už by to mohli zastaviť, je mi čudne. Toto musím zistiť, že prečo sa toto deje, že na takých detských veciach, že mi je blbo. OK, OK. Tak prvú atrakciu máme za sebou. Pomeň rýchlo dole. Tieto húpačky nie sú pre mňa. Prvý a posledný krát stačilo mi, viem, aký je to pocit, viac netreba. Ja som ten človek,
Čo si pamätáte, také malé kolotoče, keď boli pre malé deti? Bolo tam, že autičko, katička, loďka a oni si tam sadli a točilo ich to tak pomaly dokola. Tak ja som ten malý chlapec, ktorému na tom bolo zle, že sa pogrcal. Takže neviem, je to tak proste. No, je tu niekoľko schodov, už som vydýchčaný, ale je tu pekné prostredie, zvláštne kríky. Tieto kríky si to tu obsadili. A to miesto, odkiaľ je ziplajna, je tu. Tým smerom dole. Zas taká party hudba, Flying Ravana. Keď si to tuto zakúpime, za týmto rytierom, alebo bojovníkom srilanským, je veža, na ktorú vystúpime. Volá sa to Flying Ravana. Počkaj, nie, my nepôjdeme z veže. To ako keby bolo niečo iné. My pôjdeme odtiaľ. Toto je čo tá veža? Neviem, na čo slúži tá veža. Tam sa asi tiež niečo deje. Nejaké výstrelo? A neviem, netuším. A tam je to lano, môžete vidieť. A ide to veľmi, veľmi rýchlo. Na také rýchle zipline som asi ešte nebol. A mám pocit, že tam je koncový bod. Toto tu. A tu môžete vidieť tú rýchlosť. Ešte sa zatiaľ iba rozbiehajú a už to ide. To keď sa otrhne, vraj to má, koľko to má? 100 km za hodinu? Alebo 80? Neviem. Veľmi rýchle. Áno, idú na tú plošinu. Však. Je tu zrovna dlhá ziplajna. Tam, čo som bol s Matúšom na Filipínach, to bola jednoznačne dlhšia nad morom. Z jedného ostrova na druhý. Kam, pozrite, ak sme ďaleko tam vzadu tie auta. Neviem, či to vidíte. Tá cesta. Tam sme točili jeden z vlogov. Nič, idem zistiť, koľko to stojí a poďme na to. Tak sme pripravení ísť na ziplining. Aha, tam je strelnica, si tu môžete zastrieľať. Že prečo sú len tie pištole? To je horolezecká strecha. My ideme hore. Zas miliarda schodov. Aspoň, že sa spustíme dole. Nebudem musieť kráčať opäť hore. Tak na tejto veci bude závisieť môj život. Nerad sa vystavujem zbytočnostiam takýmto. Je to malá šanca, ale z času na čas sa niečo prihodiť môže. Pozerám, že vás tu vítajú bundáši na zipline. A unúdené pozerajú, že prečo sa tu furt tí ľudia spúšťajú dokola. No to už je pekný výhľad. Trochu, nie že adrenalín, asi je trochu adrenalín, ale to, že som zas zvýšil tep tým kráčaním po schodoch. A tam vzadu niekde, na tých kopcoch je môj hotel. Neviem, tam niekde. Rada je tu. Teraz čakáme na týchto ľudí. Teraz som si všimol, že on sa tam drží týchto dvoch malých rukovetí rukami. To neviem, jak s tým pôjdem. Jak budem držať kameru, keď sa tam mám držať. Na otvorené. Musí ísť do polohy sedu a ide. Russia? No. Slovakia. Slovakia? Yeah. It's okay? Yeah. Okay. Stand up. Come forward. Okay. Come forward. Sit on your harness. Ready? Take one, go. Okay. Som nečakal, že toto urobi, to ma vystrašilo. Som si myslel, že sa niečo porúchalo. Kokos, jak to tam vyletelo.
To to smrdí, to, keď sa to dere, to železo, ono to tak pachne trošku. Máme to za sebou, ak sa pýtate, koľko to stálo, stálo to 27 eur. 3500 rupí sirvánskych. Tak paráda, aspoň auto ma odveze hore. Haló. Môžeme ísť. Pozrite na tú zeleň. Krásne je to osvetlené teraz. Je dobré, že tu chodí auto, lebo ak som tam išiel peši asi pol hodinu. Nie je to až tak blízko úplne. Vysvetli mi nejaký automechanik jednu vec, že prečo im to nefungujú tachometre. Či to má nejaký zmysel. To násole vypínajú, alebo im to odchádza. Mal som prenajatý skúter, nešiel tam tachometer, furt na nule ukazoval. Teraz ide tento a furt nula. Tiež. Všetky tachometre ukazujú nulu. Ako sa dostať na kopec? Tak je to tu cukármi samozrejme. Idem na vlakovú stanicu. Ideme si natočiť, ak sa nemýlim, najlegendárnejšiu, najznamejšiu vlakovú trať. Kvôli ktorej sem chodím koncerty z celého sveta. A zase tá krásna zelenia. Tie priepasti tu. Malé dievčatko. A že toto sme si ukazovali už v inom vlogu, ale to bolo stade z dola. Nie stade to z hora. Tu by sa hodil dron však, ale nehal som ho na expert. Prechádzajú. Podľa mňa ich nikto ani nevlastní. A nám ide o chvíľu vlak, neviem či ho stihneme. O 12 minút nám ide vlak. Vlaková stanica vyzerá celkom pekne, kámo. Akože dalo sa to možno aj čakať, pretože je to vyhľadávané turistické miesto. Ideme rýchlo kúpiť lístok na vlak. Je to čudné, je 3.12. Povedal mi, že vlak do toho miesta, kam idem ja, si môžem kúpiť až 3.25. Takže kedy ale ide ten vlak? Až je 3.50. Čo vôbec nekorešponduje s tým, čo ukazujú moje informácie na mapách. Toto je čo? Toto vyzerá ako nejaké ihrisko. Bežecká dráha. Majú nakreslené čiary, vidíte? Oni nemajú, že antuku. Oni si proste iba na travu nakreslili také prerušované čiary. Ktoré nie je ani poriadne vidieť. Tam je sedenie pre divákov. Tam je volejbalové ihrisko nakreslené. Proste zelená plocha, nakreslili si tu milión ihrisk. Typujem, že tu hrávajú aj kriket a tuto je nejaká malá škôlka alebo škola. Ja sa asi s vami lúčim, idem si tu počkať na ten vlak a vidíme sa v ďalšom vlogu. Majte sa, čaute.